Tak ahoj, ja vítam ešte rakov. Stoplo sa mi video a vlastne sme nedokončili výklad, takže poďme ho dokončiť, poďme sa pozrieť na rakov, čo ich čaká v mesiaci apríl, čo im ide do života a prehopneme na panny, dobre? Takže ráci, čo vám ide do života v mesiaci apríl? Získanie rovnováhy, pozor na nečakaných hostí a samota. Vy nemusíte byť fyzicky sami, môžete sa cítiť len byť osamelí a môžete očakávať teda tých nečakaných hostí, ale nečakaní hostia môžu byť kľudne aj vaše nejaké myšlienky, ktoré vás privedú na takú tú pomyselnú cestu osamelosti. Nemusí ísť o reálnych ľudí, ale o nás, o našu myseľ, o to, ako budeme rozmýšľať, čo si budeme vizualizovať a hlavne, či dovolíme depresii, aby nás pohltila. Na každý pád sa nemusíte báť, že aj ak príde k depresii, niekomu môže prísť k depresii, áno, niekomu naozaj môžu prísť fyzicky nejakí ľudia, nejakí hostia na návštevu. Tento mesiac apríl pre vás bude o získaní vašej vnútornej rovnováhy. Podarí sa vám ju nakoniec nastoliť, nemajte strach. Dobre, lúčim sa s vami, želám vám všetko dobré do nového mesiaca, držte sa a verím, že sa vidíme niekedy inokedy pri inom výklade. Dobre, lúči sa s vami vaša Ema, majte sa krásne a vítam všetky panny. Ahoj panny, ahoj panny. Zapíšem si čas. Tak, ahoj panny. Ja som potrebovala dokončiť výklad rakov, takže som využila vás, vaše znamenie na dokončenie výkladu. Ja vás vítam v Eminom svete výkladov. Moje meno je Ema a budem vás dnes sprevádzať týmto výkladom. Pozrieme sa na to, čo vás čaká v mesiaci apríl, pozrieme sa na lásku, pozrieme sa na prácu, na zdravie a na to, čo vám ide do života. Takže začíname. Začíname ako inak. My začneme láskou pre zadané panny. Páni, niekto vám tu žiarli. Čo to má znamenať? Máme tu niekoho žiarlivého, máme tu niekoho, kto má, povedzme, že čerstvý vzťah a ešte si není istý partnerom. Buďte si istí, že pokiaľ budete tlačiť na pilu a budete prehnane žiarliví, tak vám zdúbka. Týmto si môžete byť istí. Skúste sa odosobniť, skúste mu dať viacej slobody, viacej priestoru a uvidíte to, že sa na ňo môžete spoľahnúť. Dobre? A ideme sa pozrieť na panny, ktoré sú nezadané. Nezadané panny. Čo vás čaká? Mesiaci apríl. A nezadané panny. Vy ste tu niekto rozídený, čerstvo rozídený, niekto, kto sa chce vrátiť silou, mocou k tomu partnerovi. Ja mám pre vás dobrú alebo zlú správu. Nevrátite sa k tomu partnerovi, je tam definitívny koniec. Takže toľko lásky pre panny. A ideme sa pozrieť na prácu. Poďme sa pozrieť na prácu pre zamestnaných. Pre zamestnané panny na mesiac apríl. Máme tu novú pracovnú ponuku, novú pracovnú príležitosť, nové pracovné vyhliadky, rozhliadky, nejaké nové pracovné naplnenie. Na každý pád vám tu idú dobré karty. Pozrime sa na nezamestnané panny. Vo vašom nešťastí prichádza šťastie. Prinesie vám ho žena. Pozor na to. Buďte obozretní, majte uši, oči nadstavené. Pozrime sa na panny živnostníkov. Živnostníci, pokiaľ ste dostali nejakú ponuku od ženy, alebo vy ste žena a tešíte sa z toho, že vám vyšlo niečo, nejaká super ponuka, dávajte si pozor, lebo taká tá veľká eufória vás čoskoro opustí, pretože vám prichádza nešťastie z toho, že sa vám táto ponuka
aj keď zdala perspektívna a dobrá, bude pre vás úplnou katastrofou a položí